Ja vás ozaj nechcem provokovať týmto počasím, ale my sme odišli na 4 dní do Algarve a boli to jedny z najkrajších dní a musím vám doporučiť túto stranu Portugalska, pretože to bolo tak krásne. My sme tentokrát išli s Erasmuskou organizáciou, čiže sme sa nestarali skoro o nič a bolo to veľmi príjemné, keď často takto necestujeme. Tento týždeň som vyslovene oslavovala svoje NIF number, ktoré musíte v Portugalsku mať, ak ste rezidentom, a oslavili sme to riadne, pretože dostať ho je tak ťažké, že som to skúšala odkedy som prišla. Moja otázka znie, kupujeme ďalšiu sangriu alebo nie? Áno, poďme. Potom sme sa rozhodli, že si urobíme poriadnu dievčenskú večeru s cestovinami, s pestom a s pohárom vína, čo bolo skvelé. Potom sme išli na party, ale ponaučenie z tohto videa je, predtým než prídete do Portugalska, zaregistrujte sa na úrady. A ak chcete vidieť viac, mrknite na môj YouTube, je tam celý vlog.